Takže toto je pump track v Tichom potoku. Práve teraz som prišiel tu, ako nie je to veľmi dobrý tam pump track, lebo je tu iba, sú tu kamienky, vidíte. A také to je, ale je to dobré, bol som tu raz, nie, dneska som tu po druhýkrát, lebo bol som tu aj minulý rok, ale vtedy som nenatočil video, lebo to bola tma, aj zima bola, aj všetko. Tu je takéto, neviem čo to je. Tu máme, tam sú vzadu nejaké rampy, tam, počkajte, tam je jedna a tam je druhá. Tam je vzadu, počkajte, vidíte? Tam vám dám a tam je taká rampa. A toto si pôjdem potom. Tu je takýto, neviem čo to je. Tu máme takýto hore, čo som, potom som ešte nešiel. Tu som išiel dole. Tu som išiel tiež. Tu je to nejaké nič zaujímavé, lebo tam je proste iba takéto, vidíte. Tu je to zaujímavejšie podľa mňa. Lebo tu máte takýto spád dole. Tak to pôjdete. Je to od roku 2025, to je možno od jeseň či jak. No a jak som vám ukazoval, že tam by ste takto išli, takto a tu. Potom tu máte takýto, neviem, tiež taká cesta. Tu máme tiež takéto. Toto tu pôjdete takto, napojíte sa. Z tejto cesty sa napojíte na túto, čo teraz idem. Tu je takýto veľký kopec, čo som, ja som tu skoro šmykal, hej, lebo som išiel a sú tu kamienky, no tak som skoro sa vytrepal. Tu je takáto zakrúta a tu je asi najlepšia rampa, aká tu je. Možno druhá, neviem. Takáto. Za chvíľu vám dám video, ako som išiel stadiaľto. Som išiel. Tu je to takto pekne urobené. Sú tu 3 dreva, no tu sú 3 dreva a tu sú 2. Tu sú 2 a tu sú 3. Tu sú 4, nie, 6 pneumatiky, hej. Tak tam skladané. Je to docela dobré, hej. Vidíte, takto si nájdete, vyskočíte, to idete potom, je to dobré, lebo je to aj pneumatika a sa nevytrepáte. Takto pôjdete rovno a tu sú rampy tiež, čo sú docela dobré na tomto pump tracku, lebo keby nie sú tieto rampy na pump tracku, no tak to je asi hrozné. Takto tu. Tieto dva, táto tu je jedna, počkajte, vám ukážem lepšie. Tieto dva sú lepšie, lebo sú väčšie nakopnuté, ale táto tu nie je. Tamto sa dostanete, sa vytrepete skoro, no nevytrepete, ale tam vyskočíte. Tu dáte si takto transfer, pôjdete takto, tu vyskočíte. Pôjdete sa na to tu a tu. Vyskočíte. Dáte si tu transfer. Ale to je v pohode. Ale tu som sa skoro vytrepal dneska. Počkajte, ja to dám z boku. Vidíte, ako to je? Vidíte, aké to je? Toto je tiež taká divná. No, a vidíte, ako to je? Také úplne, že prudké. No a ja som išiel s nami, som nabral totálnu veľkú rýchlosť. Tu som vyskočil. Na tomto tu som sa skoro vytrepal, vidíte, ako to je šuchané. Tu som vyskočil. Tu som dal transfer a vidíte, že šmyky. Ako to som robil, ja som robil tento tu. Tento tu šmyk som urobil a tento tu. Takto som sa vytrepal za to skoro. To je môj bike. Tu. Je to docela dobre tu. Hej. Tu je tiež takéto. To je cesta na tamtu, čo som ukazovala a zobral som si tu aj kolobežku, ale sú tu kamienky, takže neplatilo sa. Ale tu je moja krasótka. Tu je bike.